Po 27 rokoch povolania policajta a po 20 rokoch vo funkcii náčelníka mestskej polície v Bardejove končí a na zaslúžený dôchodok odchádza Milan Hoško. Vo štvrtok 28. marca sa s ním na magistráte mesta rozlúčili kolegovia i primátor mesta. Pri tejto príležitosti veľmi pekne ďakujem orgánom samosprávy za to, čo si pre bezpečnosť a pre dobro mesto vykonal. Chcem zaželať veľa krásnych, spokojných rokov na dôchodku. Zdravičko, keď bude slúžiť, viem, čo robiť. Mám rodinný dom, som taký malý domáci kutil, mám niekoľko koničkov, príroda okolo domu a tak ďalej a tak ďalej. Takže nepredpokladám, že sa budem nudiť alebo nevedieť. No a keď by som sa nudil, sadnem auto, idem tu do mesta a som medzi vami. Pána Černík, ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. Foto. Ja som rád, že som mal možnosť pracovať v tomto kolektíve až 20 rokov, čo sa ani nezdá. Ale nezdá. Som úprimne rád, pán primátor, že som mal možnosť pracovať priamo pod tvojim velením a pod tvojom boku. Náčelník mestskej polície Milan Hoško si zaspomínal na svoje začiatky. Tak všade, začiatky sú také ťažšie, človek sa potreboval rozkúkať, potreboval si urobiť nejakú viziu, ako chce, aby tá polícia napredovala a tak ďalej. Nevyskytli sa tu nejaké mimoriadne udalosti násilného charakteru alebo udalosti, ktoré by nejak narušili verejnú mienku občanov, že sa tu pácha nejaký druh trestnej činnosti, kde sú občania a navštevníci mesta ohrožení. Tak toto je také kredo a to je v kocke aj také moje uspokojenie, že keď sa to podarilo. A nie len vďaka mne, ale aj hovorím vďaka tej podpore, ktoré sa mi dostávalo z vedenia mesta a samozrejme aj mojim kolegom v robote, či sú to priamo príslušníci mestskej polície, máme tam aj chránenú dielňu občianskych zamestnancov. Čiže toto dokopy, keď sme našli takú symbiózu, že sme to vedeli niečo vyžadovať, niečo trvať a tak ďalej, tak asi sa to podarilo. Primátor mesta Boris Hanuščák ako štatutárny orgán v pracovnoprávnych vzťahoch zamestnancov a v súlade s pracovným poriadkom mesta od 1. apríla poveril zastupovaním náčelníka mestskej polície Bardejov Jána Prokopčáka do doby menovania nového náčelníka Bardejovskej mestskej polície. Ako zastupca som vykonával takmer 5. rok, vykonávam túto pozíciu, takže zase zvýšená zodpovednosť a ponuku, ktorú mi dal primátor vo forme poverenia, tak dúfam, že nesklamem a budem plniť úlohy pre občanov mene zákona.